Tak priatelia, vítajte pri dvoch poloch politiky. Dnes sa pozrieme na tzv. Mierovú konferenciu vo Švajčiarsku, ktorá sa uskutoční budúci týždeň, teda od 15. do 16. júna. Legendárny britský premiér Winston Churchill povedal, že keď nemáte riešenie problému a neviete, čo robiť a chcete niečo skryť, vytvorte pracovnú skupinu, ktorá nikdy nič nevyrieši, ale kúpi to politický čas. V duchu Churchillovej múdrosti by sme sa mali pozrieť na mierovú konferenciu o vojne na Ukrajine, ktorá bola ohlásená na 15. a 16. júna vo švajčiarskom Birkenstocku pri Lucerne. V skutočnosti je to úplne nezmyselná konferencia organizovaná kolektívnym západom na pokyn ministerstva zahraničia Spojených štátov a nezúčastnia sa na nej len tí, ktorí sú aktérmi ukrajinskej vojny, ale ani krajiny, ktoré majú globálny vplyv. Švajčiarsko ako hostiteľ oficiálne z poverenia Vladimíra Zelenského, ktorému, ako podotýkam, 20. maja vypršal prezidentský mandát, pozval na stretnutie asi 160 krajín. Reálne odhady však hovoria, že svojich zastupcov pošlú len 70 z nich. Do začiatku stretnutia sa toto číslo ešte zníži. Toto, podobne ako nedávne hlasovanie o Srebrenici na valnom shromaždení OSN, je objektívnym ukazovateľom amerického a západného globálneho vplyvu. Okrem Ukrajiny bolo oznámené, že na stretnutí sa budú riešiť globálne obavy týkajúce sa jadrovej bezpečnosti, slobody plavby a humanitárnych otázok. A v tzv. Mierovej časti bude základom tzv. Zelenského plán, ktorý požaduje stiahnutie Ruska k ukrajinským hraniciam tak ako to bolo pred vojnou. V tejto dobe nie je nič vzdialenejšie realite, ako táto konferencia a je to svedectvo o tom, aké limity a v podstate ani neexistujú nejaké limity absurdnosti politiky kolektívneho západu. Kľúčovou krajinou pre osud Ukrajiny je Rusko a to nebolo pozvané na stretnutie do Švajčiarska, pričom z Moskvy bolo nariadené, že nikto tam ani nepôjde. Do Švajčiarska nepríde ani Čína, aspoň nie na vysokej úrovni ani ostatné krajiny skupiny BRICS. Prítomná nebude ani Saudská Arábia, ktorá predtým hostila dve stretnutia o Ukrajine. Austrália pošle ministra pre zdravotné zabezpečenie. Nepríde ani americký prezident, hoci iniciátorom konferencie je Amerika. Jedným skutočným výsledkom konferencie, zdá sa, bude definitívny koniec švajčiarskej neutrality. Konferencia o Ukrajine je jedna z najambicioznejších projektov doteraz neutrálneho Švajčiarska, čo však podľa hodnotenia agentúry Reuters svedčí o tom, že krajina sa definitívne viaže na západ. Politickí predstavitelia Švajčiarska samozrejme popierajú, že stratili svoju neutralitu, ale pripúšťajú, že ekonomické a finančné záujmy diktujú jeho príslušnosť k západným krajinám, predovšetkým k Amerike. Tieto záujmy, ako sa tvrdí v Berne, znamenajú, že nemôžu už byť neutrálni. V skutočnosti Švajčiarsko už dávno stratilo svoju neutralitu v 90. rokoch, kde sa stalo členom OSN. Amerika má na túto krajinu mnoho nástrojov na tlaku a najúčinnejším dôkazom je jej špinavá úloha v druhej svetovej vojne a spolupráca s hitlerovským Nemeckom, hoci bola v úvodzovkách formálne neutrálna. Iróniou je, že táto krajina je proti Rusku, vyzbrojuje aj Ukrajinu a osamostatnila sa do značnej miery práve vďaka Rusku po porážke Napoleona a dovtedy bola súčasťou Francúzska, teda Švajčiarsko. Európske krajiny uznali jeho nezávislosť a neutralitu v roku 1815. Preskum Centra pre bezpečnostné štúdie v Cirichu z marca tohto roku ukázal, že 91% Švajčiarov verí, že ich krajina by mala zostať neutrálna, no medzi nimi je 26%, ktorá verí, že by vo zbrojných konfliktoch mala sa postaviť na stranu Západu. Na budúci rok by malo byť národné referendum o neutrálnom štatúte. Je pravda, že na Západe už neexistuje skutočná neutralita. Švédsko a Fínsko zostali členmi NATO a iba Rakúsko zostalo v neutrálnom postavení, je však členom eurosystému jednotnej meny, čo znamená, že nemá žiadnu skutočnú neutralitu. V takomto prostredí patrí hostiteľská krajina medzi porazených konferencie, pretože stratou neutrality sa Švajčiarsko ako globálne finančné centrum stáva menej atraktívne.
Je nepravdepodobné, že tí, ktorí rozhodujú vo Švajčiarsku, si neuvedomujú, ale reálne povedané, v súčasnom západnom prostredí je takmer nemožné zostať neutrálny. Amerika zaviedla pravidlo ste s nami alebo proti nám. A každému na západe je jasné, s akými politickými a ekonomickými násilníkmi majú dočinenia. Pre ilustráciu snemovňa reprezentantov schválila návrh zákona o uvalení sankcií na všetky osoby na Medzinárodnom trestnom súde, ktorí sa podieľajú na vyšetrovaniach a príkazoch na zatknutie a súdny proces s osobami pod ochranou Ameriky a jej spojencov, takže sankcie pre tých, ktorí si robia len svoju robotu. Dôvodom tohto zákona je návrh prokuratúry tohto súdu, aby bol izraelský premiér Netanyahu vydaný tomu trestnému súdu z dôvodu genocídy v Gaze, ako aj žaloby proti Izraelu za genocídu a proti Nemecku za spolúčasť na tejto genocíde. Ale vo Washingtone veria, že sú najvyššími sudcami medzi súdmi. Amerika využíva akékoľvek zhromaždenie na svete na propagáciu protiruskej koalície, ktorej hlavným manekínom je Vladimír Zelenský. Zelenský sa tak objavil aj na pravidelnom stretnutí ministrov obrany krajín Azijsko-pacifického regiónu v Singapúre. Ako bolo uvedené, vyzval tieto krajiny, aby sa pripojili k protiruskej koalícii a zachránili americký poriadok vo svete. Vyvolal však posmech a bolo mu pripomenuté, že práve tieto krajiny majú najviac skúseností s americkým poriadkom v vodzovkách od vojen vo Vietname a Indočíne až po prevraty a lupeže prostredníctvom Svetovej banky a Medzinárodného menového fondu. Zelenského americká misia zlyhala, hoci Zelenský podpísal tzv. Obranú dohodu so Singapúrom. Neúspech konferencie vo Švajčiarsku a podobne ako mnohé pred ňou nie je prekvapením, no je vrcholom absurdity, že sa koná v čase, keď Západ plánuje rozšíriť vojnu proti Rusku. A vlastne o akom pokoji to oni hovoria? V skutočnosti na Západe a v NATO neexistuje jasný plán a zo dňa na deň sa potuluje podľa princípu, ako povedal jeden britský generál, uvidíme, čo sa stane. Amerika a jej spojenci, ktorí utekajú pred priznaním porážky, nielenže schváľujú použitie západných raketových systémov proti cieľom vo vnútri Ruska, čo Briti už robia dlho, ale čoraz viac sa hovorí o vyslaní jednotiek NATO do priamých konfliktov s Ruskom. Západ však, ako priznávajú západné médiá, nemá jasný plán, čo by to mohlo znamenať a ako postupovať. Ale priame zapojenie NATO do vojny s Ruskom je čoraz istejšie, aj keď je to, ako hodnotí New York Times, recept na katastrofu. Amerika pošle na Ukrajinu vojenských inštruktorov a niektoré krajiny NATO ich tam majú už dávno, potom si ich prítomnosť vyžaduje ich obranu nielen pozemnými systémami, ale aj lietadlami. Podľa amerických novín to nevyhnutne povedie k plnej účasti Ameriky vo vojne proti Rusku. Tento scenár už bol videný vo Vietname. Tento vývoj udalostí potvrdzuje to, čo sa od začiatku vedelo, že ide o vojnu kolektívneho západu proti Rusku, ktorá sa vedie na území Ukrajiny. Nikdy to nebola rusko-ukrajinská vojna. Je tu badateľný chaos a takmer panika a francúzsky historik Emmanuel Todd sa domnieva, že hlavnou otázkou pre Západ nie je to, či Rusko zvíťazí, ale ako sa samo vysporiada so svojou porážkou. Tým myslí kolektívny Západ s tou porážkou. Tu nepomáhajú žiadne konferencie ani samity. Toto sú len kúsky propagandy, aby ste si kúpili už tak premárnený čas. Komentujte, váš Miťo, Pepe.